Veľké Rovné je obec na Slovensku v okrese Byčča, ktorá sa nachádza na severozápadnej časti Slovenska. Prvá zmienka o obci Rovné pochádza z roku 1540, na tomto území sa predtým nachádzali osady Rimanovice. V dedine je ešte druhá historická časť a to je časť Horevsie, ktorá bola v minulosti dosť považovaná ako centrum obce, bol tam kostol, obchody, krčmy, cintorín. Obec má 3600 obyvateľov a v obci je veľa pamiatok. Takou dominantou je veľký kostol svätého Michala Archaniela, sochy Cyrila a Metóda alebo veľa kavlniek. V minulosti bola obec známa predovšetkým drotárstvom. Drotárske tradície sa snaží obec naďalej rozvíjať v Budatínskom zámku pri Žiline ako i v budove obecného domu vo Veľkom Rovnom. V obci je budova menom Ľudová tvorba a svetom rieka menom Rovňanka. Vo výške 850 metrov nad morom je väža Kýčera. Miestne časti obce sú Rimanovice, Horevsie, Rastoky, Bieščare, Solinky, Cibulkovo, Madzín, Potoky, Žernov, Boko, Nižný Koniec,